žiť tu iba s angličtinou je trošku obmedzujúce. Dnes vám v skratke rýchlo poviem, ako prebiehajú holandské kurzy. Takže vy, keď sa presťahujete zo Slovenska do Holandska, máte nárok na bezplatný holandský kurz. Ako to prebieha? Vyplníte si vlastne na tejto stránke, vyplníte si tam svoje údaje, následne vás pozvú na taký test, kde vám dajú text po holandsky, z ktorého nebudete samozrejme skoro nič rozumieť. Holandština je veľmi ťažký jazyk, je to splet nemčiny, angličtiny, francúzštiny a kadečoho a do toho si tam povymýšľali vlastné slovesa, ktoré nikde inde nie sú. Čiže nebudete rozumieť, hej, niečo tam povyplňate, je zakázané tam používať mobil, čiže veľmi si to z translatorálne preložíte. Podľa vašej kategórie a úrovni vás zaradia do rôznych skupín, oni sa vás tam opýtajú, že čo je gro, či máte malé dieťa, či potrebujete riešiť veci v škole, či tam naopak idete kvôli práci. Proste oni vás zaradia do skupiny a tu je veľmi dôležité učiť si, že v akej skupine chcete byť. Mňa dali do skupiny, kde je väčšina žien a my sme tam vlastne skoro všetky matky a sme tam rodičia, čiže sa rozoberajú vlastne veci ohľadom toho. Tie kurzy prebiehajú tak vlastne, že máme ich 2-krát do týždňa, je to od 9. do 12. Môžete si vybrať, hej, že či to bude v ranných hodinách alebo po obedňajších. No a začína ten kurz tým, že sa rozprávame. Jasné, že prvé hodiny som bola vyhúkaná, pretože boli tam už ženy zabehnutejšie ako ja, ale fakt tento ich systém veľmi funguje, čiže prv sú konverzácie, tam proste sú jednoduché veci, čo sme robili cez víkend, čo akože aký sme mali deň. Ak príde niekto nový, tak sa snažíme mu predstaviť. Potom furt dostaneme nejaký materiál, ktorý čítame, vlastne číta celá trieda. My máme veľmi dobrého učiteľa, ktorý nás neprerušuje, ktorý nám pomáha v tom sebavedomí. Vôbec to nie je ako slovenské školstvo, vôbec sa to netreba bať. A potom vlastne po čítaní robíme buď nejaké aktivity na tabuli interaktívnej, čo je celkom tiež príjemné, alebo vlastne robíme niečo ešte na papieri, čo sa týka gramatiky. Furt nám vlastne ukazuje nejaké nové časti, nejaké nové základy, čiže je to celkom príjemné.